Ahoj traders, v dnešnom videu ti chcem ukázať môj náhľad na ESCO, ako som to ESCO tradoval a v podstate z čoho som vychádzal. Dneska som to zdieľal na Instagrame, tak pokiaľ si ma nesledoval, tak určite na Instagram si pozri. Máte podržný kapusta, zdieľam tam každý deň nejaké náhľady, moje prípravy a samozrejme moje trady s vysvetlením, takže určite tam dostaneš svoju pridanú hodnotu. Takže tu môže vidieť market profil a volume profil, včerajší deň. Toto je včerajší deň, môžeme vidieť, že bol outside. Prečo outside? Lebo v podstate toto high bolo vybraté v tejto strane a toto low práve tu na spodu. Takže môžeme vidieť, že tento deň bol outside day a keď si rozklikneme ten profil, tak môžeme vidieť, že sme práve zatvárali u high tej sviečky a v podstate veľa high bola v tejto oblasti. Tu sme sa práve odrazili, lebo to bol single print, v podstate čo veľmi silná rezi zóna práve z tohto dňa. Tu sme sa odrazili, čo sa mi páčilo, tak sme tu zanechali tento buying tail, sa to povie, respektive selling tail, to znamená, že máme tu niekoľko čiarok po sebe, niekoľko písmen máme tu po sebe, to znamená, ale respektíve to hovorí nám to, že tam bola cena razantne odmietnutá, čo môžeme vidieť práve v tomto reziste, kde sú tie single printy. Dnešný deň sme otvárali, a čo bolo pre mňa dnešný deň veľmi zaujímavý, tak zaujímavé boli práve toto high, ktoré som tu práve zdieľal. Tieto tri high, ktoré v podstate boli na jednej cenovej úrovni. A toto sú pre mňa anomálie v trhu, ktoré chcem vidieť, čo sa tu práve dialo. Čo sa tu dialo? Toto bola Ázia. Táto rotácia bola Ázia, táto rotácia bola Európa. A tu práve chcem vidieť, čo sa dialo v týchto aj. Čo práve vysvetlím, keď sa dostanem do toho sviečkového grafu na 5 minúte. Tu môžem práve vidieť, veľmi, veľmi pre mňa dôležité, tu vidím single print. Single print má jasné pre mňa nastavenie, že máme tam dlhodobý kupcov. A pokiaľ má tam single print do shortu, tak jasné, že v tomto dni nejdem absolútne žiadne longy. A môžem tu mať všelijaké zóny práve v tejto oblasti, môžem tu mať zóny tu, proste ma nezaujímajú. Žiaden long v tomto dni pre mňa nie je prípustný podľa môjho nastavenia. Mám jasné nastavenie, to mi hovorí jasný short. Takže a keď som prišiel, tak som prišiel dnes, to bolo do trhu, to bolo 15.30, tu sme práve boli a hovoril som, raz som spomínal, že pácha na tieto high, môžete to byť na 5 minúte, všetko na jednej cene. Čiže tu môžeme vidieť, že všetky tie high boli na jednej cene. A to mi niečo hovorí. V podstate od včerajšieho dňa sme stále na jednej cene. To je pre mňa anomália trhu a chcem sa práve podívať do tej sviečky dnu, čo sa tam práve stalo. A my sa tam práve pozrieme. My sa tam pozrieme a tu vidím 0 proti 67, 0 proti 42, samozrejme to zakrižuje 18 proti 42, 60 proti 67. A tu mi niečo hovorí, že pokiaľ bolo kúpených 42, tu bol 67, tak prečo ten trh nešiel v podstate hore? Pôjdeme ďalej sa pozrieť. Ďalej môžeme vidieť, 215 kontraktov bolo kúpených a ten trh nejde hore, naopak ten trh spadol. Pôjdeme ďalej. Tu bol kúpených 111 kontraktov, 226, 227, čiže na tejto cene bolo dokopy kúpených, keď sa na to pozriem, tak 1600, to musím mazať, 1674 kontraktov bolo kúpených a trh nešiel hore. A to mi hovorí, toto sú v podstate nejaké anomálie, ktoré ako trader si musím všimnúť. Takže prvé, čo spravím, tak si poznačím toto high. Toto high je pre mňa slabé high, preto lebo to high nebol vybraté. Čo je pre mňa veľmi dôležité, tak toto high sa chodí vyberať. A prečo sa chodí vyberať? Lebo vieme, že v tom trhu máme veľkú likviditu. To znamená, že bol tam iceberg, pokiaľ niekto chce vidieť, čo je to iceberg, tak napíš do komentára, môžem spraviť jedno video čisto na iceberg, aby si pochopil tú tematiku, čo sa skrýva za iceberg. Za icebergom sa skrýva jednoducho veľký hráč, ktorého ty v limitných objednávkach nevidíš, lebo on stále dosadzuje a seká tú objednávku. Pokiaľ to chceš vidieť, tak mi to kľudne napíš, ja ti to vysvetlím kľudne aj v orderbook, ako to funguje. Takže ja som prišiel do trhu a videl som
A videl som v tom trhu, že tam máme rotáciu, ktorá bola v Ázii a rotáciu, ktorá bola v Európe. A tu narazil ten single print, ktorý mi hovoril o shorte. OK, sme tam jasný short. A ja som v podstate na Instagrame som rozprával, môžeme si to kľudne aj pustiť. Mám tie slabé high, ktoré sú pre mňa v podstate ako magnet, ako likvid na trhu. Posledný, keď posledný do vnútra tej sviečky, tak by ničo tam bol iceberg. To znamená, že jeden človek alebo nejaké štúcie nechcel, aby ten trh išiel hore, ale samozrejme pre ten trh samotný je to strašný magnet zore. Čo týka toho, tak teraz sme v podstate ulov a ulov môžu ísť veľmi krásne shorty. Tá likvidita je tam strašne veľká, môžete vidieť, že tá likvidita je tu menšia, to znamená, sú tam buy limit, to znamená nákupné objednávky čakajúce pasívne, ktoré čakajú len na exekúciu. Čiže pre ten trh je to takisto likvidita. Tak presne ako som spomínal, pokiaľ ideme pod low, tak sú tam samozrejme len shorty a tu som najprv shorty, robil som len 9 tickov, tá reakcia musela byť rýchla, všimol, že ten protitok pohyb išiel proti mne, takže to vyskočenie bolo úžasné a ďalšie v podstate som neváhal a podľa otrpu som naskočil a vzal som 48 tickov. Samozrejme niekto môže povedať, OK, majte, prečo si nečakám, bo som mal ďalšie 30 tickov. Jednoducho obchodoval som podľa otrpu a to, čo som si zarobil, tak to mi na nič úplne stačí. Dobre, tak tu môžeš vidieť práve môj trade, ktorý som si rozpísal, ktorý som screenshotol. Obchodoval som to na microfutures, mal som na dokopy 7 kontraktov a tu môžem vidieť práve tie moje vstupy. Takže toto by bolo práve v tom môjmu tradu a ten trade môžem ešte raz vysvetliť. Ten trade práve som vstúpal v tejto oblasti a pokiaľ som pozeral ten volume profil, vždy pozerám aktuálne volume profil, čo sa mi vlastne vytvára, čo sa mi deje. Tam som práve videl, sa mi tvoril takýto volumový kopec, proste toto bolo low, aktuálne volumový kopec a to mi práve hovorilo o tej akceptácii ceny. A všimol som si jednoducho vo footprinte a v orderbook videl som tam veľké absorpcie kupcov, to znamená, že ten trh bol absorbovaný a tí predajcovia boli razantne silnejší a tam som si v podstate bral svojich 50 tikov a na nich som skončil, mal som dva krásne trady, dokopy 59 tikov a denný cieľ som v podstate splnil. A čo chcem znova ukázať, tak tu môžeme práve vidieť, čo sa práve teraz deje. A je možno, že veľa pekná šanca na short, ale takže tu sa nám vytvorila americká rotácia. Kde môžeme vidieť, ten volume je v podstate veľmi veľký, to znamená akceptácia cien je práve úlov tohto dňa. Výpok je práve úplne úlov a to mi práve hovorí, že ten najväčší volume, tie najväčšie peniaze, ktoré boli zobchodované, v tomto dni sú práve úlov a to mi hovorí stále o akceptácii nižších cien. Takže tu nám vyšiel veľmi krásny setup, to môžeme vidieť, možno pôjde do footprintu, či ten sviečka bola potvrdená. Footprint bol krásny, máme tu VWAP a v podstate už teraz dávajú krásny profit. Keby sme si na to išli povedzme Fibonacciom, v podstate ten vstup by sme nedostali žiaden pullback, to bola veľká škoda. Ja som neby som to nemal trade, lebo by som to išiel cez orderbook, ale v podstate klasicky, keby si to išiel cez price action, tak v podstate naskokuješ na 50-ke a môžeš mať krásny pekný trade. Takže tento vývar je tiež veľmi dobrý a toto sa na price action, ja som nestal, by som, toto by bola moja potvrdzá sviečka a tu by som čakal práve pullback hore vyššie a obchodoval by som práve pomocou orderbook. Takže toto by bolo k tejto tematike, čo sa dneska stalo, ako som to dnes videl práve. A tu máme ešte včerajšiu low, ktorú by dneska mohli ešte teoreticky vybrať. Môžeme sa pozrieť v podstate na dnešnú low, či tam máme nejakú anomáliu. A to low tam vyzerá celkom pekne. Nie je tam nič, čo by sa mi nepáčilo, ale pokiaľ sa pozriem na market profil, ten mi to stále hovorí o slabom low. Takže to ešte stále sa môžeš vybrať a môžeme vybrať práve včerajšie low. Ale pre tie veľké shorty, ktoré samozrejme dneska boli, čiže dneska short low by som určite nešiel, ale toto je práve pekná zóna na shorty. Dobre, takže čo chcel ukázať? Ešte som chcel ukázať, OK, toto bol dnešný trade. A ešte si môžeme
niečo ukázať. Vlastne moje performance, ktoré som mal posledné dni. K tomu sa dostanem rýchlo. Vlastne toto je mojich posledných 16 tradeov. Môj prvý trade som troška pokašľal, tam som išiel väčšiu pozíciu a ten prvý trade som bral stopku a v podstate odtedy môžeš vidieť, že ideme krásne hore, to je mojich posledných 16 tradeov. Pokiaľ sa na to pozrieme, tak mám tam 13 výhier, 13 prehier. Ten profit faktor tam mám 2,9, to je strašne veľmi silný faktor. Čiže ten profit môže byť 80% win rate. Takže super krásne, to je mojich posledných 16 tradeov prakticky. Tak ti ďakujem za video, respektíve ďakujem ti, že si to video pozrel. Tieto videá robím rád, robí mi to radosť a pokiaľ sa tie videá páčia, tak samozrejme mi to lajkni. Budem veľmi rád, pokiaľ napíšeš nejaký komentár veci. Pokiaľ máš na mne nejakú otázku, tak mi kľudne môžeš napísať na Instagram. Veľmi rád ti odpoviem, tam som veľmi aktívny. Tak, prajem ti krásny deň. Čau.